Mohla prísť. Hej. Tu som. Čo mi naháňaš signál do telefónu? A tu som, hovorím, ne? Signál nemám do peči, nikde nemá Tá signál. signál na vypni. Čo? Svieti. Jaj, díka. Alebo nie, signál, svieti mi, keď nemá signál. Iba Aby si vedel. nedaj to na Facebook, do piče, bo... Jo. Daj ne, tak striko, vieš, tak. Tvoje striko? Ten nie... Joj. A prečo mi svieti, keď nemám signál? Ja ti svieti tam. Aspoň zaspíš. Ja už doma chcem. Doma matka ťa tak zjebe. Ja? Nie, doma. Peťo, Nie, doma. vieš komu dal Boh rozum? Tak to... Ja, jo. No. Komu? No komu? Tomu, kto tomu rozumie. Jo, potom nie, nie. Tam koho vidíš? Tako, tam vidím. Joj. Koho tam vidíš? Titu? Keď je zostal, bo Vidím nemám, ľudskú braň a všeho. nemám signál potom, keď je zostal. Hej! Paraguaj. Peči. Do piči. Peťo, ty si dneska objednal. Reťazec našich chýb v obrane. Tam ti nevyschne na zemi to tričko. Čo chodí No, dvihnúť? premýšľam, že tam nie. Peťo, ide dvihnúť. On bude riňavý. Juj. Čeho? Nohavice si chyť. Čeho bude robiť? Čo? Nie. Je tam tu aj Grcka, tu nikto nebude chytať. Už nie je grdská. Ešte tam ostalo kus. Ešte tam je. Minul som dal. Čo si rýháš? Asi nič nejedol. Ja som skoro... Vypni to do piči. Čo? Čo? To on bol. Ja nie, ale on bol... On ti chytí gate a ty dvihneš tričku. No, jo, piče, gate. Budeš mať riňave, jak pôjdeš z mesta domov? Za autom idem. Nijakým. Možno, že jeho zobereme. No, ale to všeho. neviem. Nie, budeš už. A jak sa zmestíte? Tak tých kamarátov necháš tu potom? S kým si sa rozprával doteraz? S kým? To však on, čo ti zvalil tričko. Ako to piči. To on! Joj. On. Aj. Idem na zemi na tyčko. Hej, do piči. Tričko z piči. Joj, díka, to bude. Padlo ti tričko. Dobre, video vypni. Vypnuté. Však nejde, nič. Preto mi svieti, lebo nemám signál do piči. Hej. Jo. Sem tam naskočí a príde SMS-ka. Až taký debil nie som, že... Si? Však si hovoríš, že tomu nerozumieš. Joj, do piči. Jo. Jo. Im na hombáku. Iď. Fajne ti bude, ešte lepšie ti bude baviť. Ne, už. Ti bude pani hombať. Čo opadlo teraz? Iba krmi Vieš, ľudská. My sme mohli dole lafnúť a takú sa opalo vodiš. Semko je. Zima je. Chladný tuk je do piči. No, Zima je. A turní do piči. Zima je. Tyčko bol na zemi. Do piči.